Minulý víkend narušila ligový harmonogram reprezentačná prestávka. Ako ste ju využili? Tak využili sme ju, trošku sme potrénovali viacej ako v ostatnom období, ale nebolo to iba o tom, bolo to aj o zabave. Boli sme si zahrať golf ako taký menší team building a samozrejme dostali sme aj nejaké to voľno. Už dnes nás však čaká zápas proti Michalovciam. Čo vieš o tomto superovi? Už sa s nimi stretávame druhý rok v lige. Prvý zápas sme tuto u nich prehrali, takže máme dosť informácií o nich. Vieme, že nás tu čaká búrlivé prostredie, možno trošku horší terén. Super, ktorý celkom na nás aj vystúpil, hral taký trošku vyššie, majú nepríjemné štartové situácie a určite majú tam aj nejaké hráčske individuality. Čo si myslíš, že bola hlavná príčina prehry, ten minulý zápas? Tak to sme absolútne nezachytili prvý polčas a prehrali sme 1-0 a super mal ešte nejaké tie šance. A na začiatku druhého polčasu sme dostali sme gól a sme sa presvedčili, že sa to nedá len tak lusknutím prsta prepnúť a prehrali sme 2-0 a potom už bolo neskoro, už sme zajaca chytali veľmi neskoro. A čo bude v tomto zápase teda dôležité, aby sme v ňom uspeli? Tak dôležitý bude hlavne koncentrovaný tímový, kolektívny a zodpovedný výkon.